Jediný, kto sa z tohto smrtonosného tanca snažil vyťažiť, bol Šomlóni. Tak, a teraz zažila 7 sekúnd pekelná zbíjačka Mária Luisa. Odkiaľ vieš moje meno, ty divoch? Ale veď to vrabčáci štebotajú. Kukundičky odkúkavajú, že prišla Mária Luisa. Až doteraz som sa cítila taká nepríťažlivá. Mária, teba by odfikol jak vetvička od smrčiny celá regiment z dvojníkov, ale ty si má levandulová nádherne celá, levandulová. Ty si má levandulová nádherne celá, levandulová. Tí mladí fagani boli neskutočne rýchli. Stíhali mlátiť nás, vojakov aj drábov. O 7 sekúnd neskôr vyčerpaný Šomlóni strácal dých. Ale Mária vytiahla prvú ťažkú zbraň. Ale to je delegáty sa toto. Smrdí jak Čakio Čongála, ale to je úžasné. To je gastronomická orgia. Olomoucké sírečky. Sírečka. Ty moja Fátima, ty si má levandulová, nádherne celá levandulová. Podvedome sme sa zgrupili s Čákim a Kodanom proti tým mladým fafrnkom. A konečne sme začali mať trošku navrch. Šomlóni na druhom boisku kapituloval. Nevola. Ale jednoduchá Mária použila bábičku číslo 2. Sexuálne harašidy. Nevola. Aj Šomlóni sa hecol k heroickému výkonu. Šomlóni ho nemenné pravidlo trikrát a dosť sa naplnilo a nepomohli ani sirečky. Nerozumela, uhorsky nemohla. Olomoucké sirečky! Poď sem, počkaj, ty ukrutný zbojník! Dosýta vytancovaná Mária Luisa sa spokojne uvelebila vo svojej lóži a pozorovala tanec s vlkmi.